Takže čaute, moje meno je Cedric a počkajte. No, čaute, moje meno je Cedric a zdravím vás v novom videi na tutoriál, druhá časť tých tutoriálov na Camtasiu. V minulom diele sme si ukázali intro, ako spraviť intro, stiahnuté z internetu, a teraz si ukážeme presnejšie urobiť rovno v tejto Camtasii, pretože tu už máte nejaké intro. Takže otvoríme si library a tu sa po nejakých popozeráme. No tak, to je celkom pekné. Tu proste máte viacej tých. Inak, toto intro možno uvidíte vo filme, ktorý budeme pravdepodobne zajtra ho budeme natáčať a budeme robiť budovy a tak ďalej, a potom na ďalší deň to budeme zase natáčať, nakrúcať. Takže asi pravdepodobne toto intro nájdete na začiatku videa. Nejaké také, dosť sa hodí k tomu, čo sa bude diať. Takže my budeme pozrieť ďalej. Toto. Ani nie. Je také obyčajné dosť. No. Jej, toto je pekné. Takže vyhralo asi tak toto. Alebo ešte je tu pekné toto tu. A dáme tamto. Takže tu je. No, mali by sme intro, dáme pauzu, pretočíme si to a teraz tunak si ho pretiahnem. Nie, dáme si ho na HD, OK. Ale asi toto intro nebudem dávať na YouTube, pretože ja také stade intra ani na YouTube, ani veľmi na YouTube nedávam, ale dávam stade iné intra. Prepáčte, počkajte, tak to vyzvať. OK, som späť. A asi tam dáme toto. Takže tunak sme vymazali text, čo tam bol. A my si ho urobíme inak. Takže dáme si callouts ako predtým. Dáme si fill a no fill, border a no border, ale to už poznáte z minulého diela. No, takže kde by sme si to tak len dali? Ja by som to dal, asi najvýhodnejšie by bolo tu na. Takto na cestu. Môže to byť takto. Takže tunak by sme si dali video a toto by som roztiahol ešte viacej s dovolením. Na takých 20 sekúnd. A 17 bude stačiť. No, to si zmenším a dáme, čo ja viem, takto. A teraz napíšeme, no, dáme si, ako poznáte, najviac sa mi páči Comic Sans, ale mohli by sme urobiť aj nejaké iné písmo. Toto je tiež celkom pekné, takže takto, 72, dáme si tam farbu, čo ja viem, modrá by sa tam hodila. No, viac menej. Dobre, to nebudeme riešiť. Dáme to tučné, šikmé a no, ideme písať. Cedric, LP, samozrejme. A toto je tiež pekné písmo. No, nevadí. Takže takto to necháme. Teraz tu priložíme ďalší text. Plus. Takto. A
pritiahneme si ho tu na. OK. A ideme písať, takže Century, kde si Century? Centurio. Tu je. OK, 72 Dark Blue. Šikmé, tučné, tučné, šikmé. A čo to je? OK, takže toto asi nepôjde. Prepáčte. Takže asi tu najskôr dáme inú animáciu a najpravdepodobnejšie tam dáme túto. Koľko má? 20 sekúnd. No, tak toto pôjde. Takže a ideme znova. Prepáčte, sa ospravedlňujem, nevšimol som si, koľko tam toho je. Vyskúšame. OK. Takže plus, text, OK, vymažeme, OK, to sa mi páči. No, a dáme callout ako predtým. Century. Tak. A ako by sme k tomu dali farbu? Alebo aký odtieň? Skúsime fialovú. S. No, to vyšlo v podstate. Tučné, šikmé a Cedric L. Dojti. Trošku si to natiahneme. Dáme to presne do stredu, prečo nie? Takto. Cedric LP. Bože, mňa porazí. Oh my god. Ideme zase vyberať. Toto sa mi zdá, že toto bude trošku dlhšie video. Dúfam, že to so mnou vydržíte až do konca. Cedric LP. Samozrejme si to skrátime. A dali by sme tam nejaký aj efekt. No. Skúsime tento. Ako to bude vyzerať. Žebrácké. Asi môže byť aj... Ja viem, jak to funguje. Toto? Ale necháme toto a pridáme ďalší text. Samozrejme. Takto. Zase to stiahneme. A ideme písať, takže tučné, šikmé, dáme si to tu na, a uvádza, roztiahneme si to, nie, takto, no, späť, tak. Takto. OK, tak to môže byť. Uvádz. Áno, dám tam 2, tak tam bude 1 a bože. Neviem čo to je za bug, ale neviem ani či to robí iba mne. No samozrejme nevadí. Dáme si Transistence a ja to vidím tak, že všetky dáme asi rovnaké. Skúsime si to prehrať. Krása, krása. No, paráda. Ešte si tu dáme jedno.
callouts, no. Dáme si to vedľa, tak. Tu zmenšíme to. V podstate môžeme to aj trošku rozšíriť. OK. A napíšeme, že dáme si to tu zväčšíme tutoriál. Takto. A musím dať stále ešte jedno písmeno naviac, pretože mi to tak buguje. No ale to prežijeme a spustíme to. Cedric LP uvádza tutoriál. A to je trošku našikmo, sa mi zdá. Aha. Musím, že by to bolo presne to chcem, tak to ešte roztiahnem. Takto. Nice. No a teraz už iba tam pridáme Transistence a hudbu. Takže pretiahneme to tam. A ideme vybrať nejakú tú hudbu, takže dáme Clip Bin, toto vymažem. A Import Media dáme. Nie sú dokumenty. Dáme, čo ja viem, toto, to je parádna muzika, veľmi sa mi páči. Určite ju všetci poznáte z Mafie. Vyskúšame. Dám to trošku tiššie, to audio, že by vám to tam veľmi nekričalo. OK. No, takže začalo to niekde tu. Čakať. Takto. A túto časť by som aj vystrihol, pretože chcel by som, že by to bolo trošku krajšie. Teda ten začiatok tam asi ani nemusí byť. Takže takto to natiahneme. A rovno vám aj, zabudol som to poznamenať, takto sa striha. Že uchopíte, čo ja viem, toto alebo toto a potiahnete to, takto sa vám to označí tá časť a tu dáte strihnúť. OK. Natiahneme to a skúsime teraz. No, tunak to bude ešte pokračovať, takže to by som... počkajte, rovno vám ukážem. Takto. A teraz vám rovno aj ukážem, ako sa rozdeľuje. Tunak máte tú čiarku a dáte tunak toto tlačítko a toto sa vám oddelí. A už si to na to nakliknete a dáte delete a automaticky je to vymazané. Ešte by som urobil vám také ukázal, dá sa tu, že fade in, fade out. Napríklad dáte fade in, takto sa vám to... Za začiatku sa to bude také ticho, začne sa to zhlasovať a fade out, že to na konci bude stovať. Ukážem vám to. Počúvajte. Počuli ste to? Nič a teraz to začalo hučať. A tu na to pretočím a pustím. Počúvajte. No, ale ten začiatok, dáme to Remove Audio Points, takže to bude naspäť na stovke, ale my to aj tam, teraz nie vo videu, teraz to dám nižšie, ale potom ja to dám na stovku vo videách a dáme len to fade out a teraz si to spustíme. Tak toto sa mi páči. No takže priatelia, to by bolo asi z tohto videa všetko. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like,
Pokiaľ sa vám nepáči, dajte dislike, potom mi poprípadne môžete napísať aj do komentu, prečo ste mi ho dali, že by som sa poučil a tak zvýhodnite tvorbu mojich videí a budem vedieť, čo robiť lepšie. A ja sa s vami lúčim a čaute.